Dobré ráno, pán Gáborík, pani Gáboríková. Dobré ráno. Som veľmi rada, že ste mohli prísť ešte raz. Ospravedlňujem sa za to minulé fópa. Dnes si na vás doktor Vladar a doktorka Skalová vyhradili špeciálny čas. Nikto ich nebude rušiť. Som len obyčajný pacient, ktorýkoľvek iný. Takže ak treba, tak... Nezmysel. Vy a obyčajný, odprevadím vás za nimi. Nech sa páči. Ďakujem. Prečo sa nám tento pešačisko vrátil? Chudáčik Kríva. Kde chudáčik? Veď je to najlepší hokejista, akého sme kedy mali. A ty to odkiaľ vieš, Lea? Takože odkiaľ, veď som pozerávala NHL. Ešte ako mala s tatinom. Bože, milovala som ho. Otca? Gáboríka. No. S ním sa stretne to, ako keby si sa stretol so živou legendou. No, ja neviem. Ja som mal vždy radšej futbal. Lebo nemáš vkus. Ako futbal? Leuška, áno? Volajú ťa. Máš ísť za Vladárom a Skalovo. Počkaj, počkaj, to ja mám byť pri Gáboríkovi? Už, poď, poď. Uhnite mi z cesty. Len nezabudni, že je ženatý. A ty, že si vydatá? Ja som chcela ísť. A ja.